Vitajte v Glamour Garden Cosmetics. Dnes vám predstavím náš nový produkt, ktorý je inšpirovaný ikonickou érou začiatkom 21. storočia v Los Angeles. Prečo práve touto érou? Sledujte ďalej a dozviete sa. Los Angeles bol v rokoch 2000 miestom, kde sa ilúzia prelínala s realitou a každý deň pôsobil ako taký nekonečný film. Bola to éra pred domináciou sociálnych médií, takže trendy nevznikali online, ale priamo v uliciach, kluboch či za zamatovými lanami. Životný štýl tu bol vtedy postavený na kontrastoch. Dni patrili džusovým barom, pilates, soláriám a nekonečným jazdám po Sunset Boulevardu. Noci sa zasa niesli v znamení transformácie, keď sa mesto oblieklo do hudby, svetiel a očakávania. Los Angeles nebolo len miestom, bolo nastavením mysle. Ambícia, krása a túžba po úspechu tu boli prítomné úplne v každom detaili. Móda tejto éry bola ikonická, ale zároveň taká nenútená. Nízkopásové džínsy, trblietavé topy, minisukne, okuliare, to všetko patrilo do šatníkov žien. Značky ako Juicy Couture, Van Dutch či Baby Fat sa stali symbolmi statusu. Zatiaľ čo červený koberec a paparazzi kultúra formovali predstavu štýlu takého celebrity of duty. Bolo to obdobie, keď aj každodenný outfit pôsobil ako starostlivo štilizovaný moment. Nočný život bol pulzujúcim srdcom mesta. Kluby ako Le Deux, Hyde Lounge či Area neboli len miestami na zábavu, boli to scény, kde sa stretávali celebrity, modelky, hudobníci a tí, ktorí túžili byť medzi nimi. Vstup totiž nebol samozrejmosťou. Bol to selektívny proces, kde vzhľad, energia a spoločenský status rozhodovali o tom, kto sa dostane za dvere. Byť na zozname totiž znamenalo byť súčasťou tohto sveta, ktorý bol pre väčšinu nedostupný. Hudba sa niesla v rytme R&B, hip-hopu a začínajúcej popovej dominácie. DJ určovali náladu večera a tanečný parket sa stával miestom, kde sa miešala realita s fantáziou. Los Angeles v rokoch 2000 bolo viac než len mesto. Bolo to kultúrne vyhlásenie. Éra definovaná túžbou, estetikou a pocitom, že čokoľvek je možné, aj keď len na jednu noc. A práve z tejto energie vznikol náš odtieň pudrovej licenky Spark. Inšpirovaný Los Angeles v týchto rokoch dobou, keď Paris Hilton definovala éru It Girl a prehliadky Victoria's Secret boli synonymom ženskosti, sebavedomia a neodolateľného lesku. Česká republika mala svoju prvú Miss sveta. Czech Republic. Bol to odtieň, ktorý nebol len farbou. Bol to pocit. Každý ho nosil. Jemne broskyňový tón, ktorý vytváral typ žiary, ktorú nebolo možné prehliadnuť a úplne pomenovať už vôbec nie. Tento odtieň sa musel precítiť. S našou licenkou High Vibration Powder Blush v odtieni Spark sme nechceli vytvoriť len ďalšiu broskyňovú farbu. Chceli sme priniesť naspäť túto energiu. Energiu noci, keď sa všetko mohlo zmeniť. Energiu žien, ktoré keď vstúpili do miestnosti, ju okamžite rozžiarili. Energiu analogového Los Angeles, ktoré nebolo filtrované a bolo prežité. October, eyewitnesses captured Shauna Moakler apparently storming over to Paris, who had recently been pictured making out with Shauna's ex, Travis Barker. Spark je viac než len licenka. Je to návrat k momentu, keď krása nebola tichá, ale ultra magnetická. Pre mňa je Spark veľmi výnimočný, pretože toto je odtieň, ktorý som vždy chcela vytvoriť. A vedela som, že jednoho dňa ho vytvorím, pretože tento odtieň je ešte viac špecifický, než ten broskyňový všeobecný, ktorý každý mal na sebe. Môj odtieň, ktorý ja som nosila, mal viac ružovej, takže tá kombinácia ružovej a broskyňovej, takej do oranžova,
vytvárala veľmi unikátnu farbu tým, že ružová bola studenšia a potom tá broskyňová bola taká teplejšia. Tak to vytváralo taký zaujímavý efekt na tvári. A prečo tento odtieň malo len tak málo ľudí? Pretože ja som jedného dňa išla na seminár alebo taký workshop od Alexis Vogel. Mnohí možno budete vedieť, Alexis Vogel bola vizážistka tu v Hollywoode, ktorá vytvorila ten taký ikonický look Pamely Anderson, tie dymové oči a proste ten look, ktorým bola dlhé roky známa. Na tomto workshope sme dostali darčekové taštičky a v týchto darčekových taštičkách sme mali lícenku, ktorá nikdy nebola v predaji. Predpokladám, že táto licenka bola len nejaká testovacia vzorka, pretože krátko na to Alexis Vogel vyšla s celým systémom make-upu, ktorý predávala od špirály cez rúž, cez licenku, cez make-up, úplne všetko v tomto systéme bolo. Akurát tá licenka, ktorú sme my dostali v tej darčekovej taštičke, tam nebola, bola tam iná licenka. Ja som hľadala túto licenku, dá sa povedať, dlhé roky, vždycky na internete a ona jednoducho nikdy nebola v predaji. Preto si myslím, že to bola len nejaká vzorka, ktorú sa trebárs Alexis potom rozhodla vymeniť. To už sa nikdy nedozvieme, pretože Alexis pred niekoľkými rokmi umrela a škoda, že som sa jej to vtedy neopýtala. Tento odtieň bol taký unikátny, že ja som ho dodnes ešte nikde nevidela. A aj keď máme všelijaké odtieni rúžovej alebo tej broskyňovej, marhulovej, proste tento odtieň je veľmi špecifický a ja som tento odtieň používala celé tie 2000 roky, aj dokonca neskôr, až sa mi úplne skoro celá vyminula a nechala som si jej taký malý kúsok v tom okrúhlom kontajneri, aby som jedného dňa sa pokúsila túto licenku urobiť. Ja som to vždycky mala v pláne, lebo mne pripadalo, že ja keď som tú licenku mala na sebe, fakt, kde som išla, to sa mi podarilo dosiahnuť. Koho som chcela, sa mi podarilo zbaliť. Na aký casting som išla, ten job som bukla. Proste tá licenka bola taká úžasná a magnetická, že ja jej vďačím, sa dá povedať, za to, že som tak žiarila a že sa mi tak darilo. Možno mi len dodala toľko toho sebavedomia, alebo sa mi veľmi páčila, neviem. Ale keď sa pozriem aj na fotky z tej doby, tak sa sebe páčim. Fakt si myslím, že na tej tvári vyzerala krásne a moje oči svietili a hlavne išla s opáleným telom, čo bolo v tej dobe veľkým trendom. Tá doba nastala a ja som poslala túto licenku do Talianska k nášmu výrobcovi týchto liceniek a poprosila som, či by mohli urobiť takýto odtieň, ale samozrejme nie s toľko s chémiou, dať tomu troška taký perličovejší vzhľad, lebo vtedy tie licenky boli dosť matné. Hej. Tam ešte ako také licenky nemali moc toho odlesku, oni viac menej sa dával ten odlesk len tak navrch, ale licenky ako také boli dosť matné. Takže my sme nechceli samozrejme tie toxické látky, ktoré kedysi boli povolené. Výrobcov sme poprosili urobiť licenku, ktorá má ten istý odtieň, ale lepšie zloženie a pridali sme troška toho perleťového finishu. Takže je to veľmi výnimočný moment, pretože na tejto licenke s Máriou robíme zhruba rok a pol, skoro 2 roky, pretože sme sa chceli uistiť, že ten odtieň je úplne perfektný. A dovtedy sme robili tie testovacie vzorky, dovtedy sme ich posielali naspäť, kým to nebolo perfektné. A ja sa strašne teším z tejto licenky, pretože ja cítim, že v nej je tá energia, ktorú sme do nej dali, pretože keď som si ju po prvýkrát dala na seba teraz a išla som do mesta niečo zariadiť, tak sa mi to bez problému podarilo zariadiť. A nebolo to jednoduché, musím povedať. Nazvali sme ju Spark, čo je iskra, aby každej žene dala iskru. A aby každej žene, ktorá stratila iskru, jej ju vrátila. Prajem vám, aby ste si túto licenku užili tak ako ja. Berte ju ako niečo výnimočné, pretože v tejto licenke vám odovzdávam kus seba, kus môjho úspechu a kus mojej iskry.